Toto čo robíš? To ideme za koho popraviť? To sa musí práve tu. Na čo máme posilňovňu? Ali? Ty ideš zastreliť banána? Naozaj je mi to ľúto, ale musím. A kto nám bude vypaľovať podniky? Musím vám povedať, že banán tvrdí, že moje dieťa, môj malý Ali, není Ali, ale banán. Banánov banán. Že prášil moju pipinku poza môj chrbát a vyprášil si malého banána. Tak to je iné. No s tým sa už nedá nič robiť. Ali, ale veď nemusíme, nemusíš ma hneď takto zastreliť, veď podelme sa o to malé spolu a keď trošku podraste, potom ma zastrel. No. Že to robím jak vlastného brata, že proti tebe nič nemám, ale o žiadného malého banána sa s tebou deliť nebudem. Ali, snáď nechceš zastreliť otca svojho vlastného dieťaťa. Co je to tu? No, ale pán Ali ide zastreliť pána banána. Zastreliť? A prečo? Pipinka, zlato, nerozčuluj sa, bež odpočívať. Rýchlo zastrelím banána a prídem za tebou. Ja sa ešte rozlúčim naposledy. Túto banánko môj maličký. S Bohom. Banán? Ale aký banán? Ja neviem čo. Tebe už úplne zadrbáva. Jak? Čo? Prosím ťa pekne. Čo sme robili pred 9 mesiacmi spolu? Čo sme to robili? No, to bol Ali v Ilave, že? No. No, vtedy sme to spolu robili, že? A čo? No nič, len že Milánko vyrátal, že to trvá 9 mesiacov, kým to celé vznikne. No. No, a to je pravda náhodou, ale tak to zariadila matka príroda. Báno, a ty si myslíš, že keď sme to spolu pred 9 mesiacmi, že som ako tehotná a že ty si otec? Áno, ja som otec. Banán, ty to máš trošku pomýlené. 9 mesiacov trvá, kým sa to narodí, chápeš? No, a keby to bolo od teba, ja by som už porodila, ne? Počkaj, Pipina, ty tvrdíš, že malý Ali není malý banán. Ali, no tak ešte aj ty začínaj. Čo, vyzerám, že idem rodiť? Ali, až tak... Nepochybuj o mne. Vieš, ja ľúbim iba teba. Banán? Ty blázen! Však som ťa mohol zastreliť. Dávaj si na seba trošku pozor. Ja ťa chápem, to je normálne. Čo? Nič sa nedeje, buď pokojný. Však to keby mne niekto trtkal moju bejátku, tak ho zastrelím 5-krát za sebu. Rozumíš mňa? To bude prekvapená bejátka. Hneď jej idem volať.